Uverejnili ste svoj prvý inzerát na eBay. Čakáte deň, dva, prešiel týždeň a nepredal sa ani jeden jediný kus. Vaše počiatočné nadšenie opadlo a možno poprvýkrát začínate uvažovať nad tým, že podnikanie, respektíve predávanie cez portál eBay nie je úplne tá pravá podnikateľská cesta pre vás. No a o tom, čo za tým väzí, čo môže byť príčinou toho, že sa váš produkt na eBay nepredáva, tak aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vitajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dnes by som sa chcel s vami porozprávať o možných dôvodoch, prečo nejdú predaje na eBay. Samozrejme, toto video bude pre vás zaujímavé vtedy, pokiaľ na eBay už predávate alebo rozmýšľate, že začnete predávať a chceli by ste sa vyvarovať takých tých základných dôvodov alebo príčin, ktoré spôsobujú to, že jednoducho tie predaje nám nejdú úplne tak, ako by sme si predstavovali. Treba si uvedomiť jednu vec, že eBay je globálny portál. Portál, na ktorom predáva obrovské množstvo obchodníkov. A vy do tohto rybníka vstupujete. Častokrát tam vstupujete bez skúseností, bez zázemia, bez toho, aby ste vedeli, ako to vlastne v takom veľkom rybníku, aj s takými veľkými rybami, chodí. Je pritom úplne logické, že sa dopustíte nejakých chýb. Niektoré sú menšie, niektoré väčšie, ale v konečnom dôsledku každá takáto chyba alebo nesprávny predpoklad spôsobí, že vám tie predaje na eBay jednoducho nepôjdu. Úplne na začiatku, alebo ten základný prvý dôvod je tzv. Nesprávny výber produktu. Vyberáte produkt, o ktorom si myslíte, že by mohol byť dobre predateľný, na rozdiel od toho spôsobu, kedy vyberáte produkt, o ktorom viete, že sa predáva. Tuná je to o tom, že ste si jednoducho neurobili svoju domácu úlohu. Tá domáca úloha spočíva v tom, že sedíte hodiny, hodiny, hodiny a ďalšie hodiny na zadku a skúmate produkty, ktoré sa na eBay už predávate v prvej fáze a potom, keď ho nájdete, tak začínate hľadať možných dodávateľov, ktorí by vám tento produkt dodali. Urobiť to takým spôsobom, že si vytipujem produkt, o ktorom si myslím, že sa mi bude predávať, neurobím si žiadnu analýzu, skočím na AliExpress, nájdem tam listing, prehodím na eBay a budem dúfať, že sa mi to bude predávať, tak priatelia, takto to nefunguje, možno to fungovalo pred 10 rokmi a pokiaľ naozaj predpokladáte, že takýmto spôsobom môžete vybudovať svoj biznis na eBay, tak sa potom strašne, ale naozaj strašne mýlite. Podnikanie na eBay je podnikanie ako každé iné, biznis ako každý iný. Biznis, ktorému musíte venovať čas, energiu, častokrát aj peniaze a ako hovorím, hodiny, hodiny, hodiny a ešte raz hodiny hľadania, skúmania, testovania, overovania, vyľaďovania inzerátov a tak ďalej. A keď to všetko dobre klapne, tak vám ten biznis bude šlapať. Takže úplne na začiatku je to nesprávny výber produktu. Jednoducho ste si nedali na tom záležať a skočili ste možno po prvom produkte, ktorý vám prišiel pod nos a myslíte si, že bude predajný. Ďalej, to môže byť nesprávna práca s kľúčovými slovami, s keywords. Veľmi často vidím inzeráty, ktoré začínajú nejakou obskúrnou značkou, častokrát veľmi čínskou, a niekde na konci toho titulku sa objaví nejaké kľúčové slovo, ktoré je relevantné k tomu produktu. Skúste to urobiť naopak. Relevantné slova dávajte v tom titulku na prvé, druhé, možno tretie miesto. Kľúčové slova, ktoré sa objavujú v titulku, ktoré súvisia napríklad so značkou, pod ktorou predáva čínsky obchodník na AliExpresse, sú v tomto prípade na eBay úplne irrelevantné, pretože vám neumožňujú získať
tých hľadajúcich. Málo kto bude vyhľadávať nejaké čudné čínske slovo, ktoré nikto nepozná. Tým pádom tá značka, alebo väčšinou čínske značky, nie sú pre amerického, západoeurópskeho zákazníka relevantné. Nevie ani, že existujú a nevie, že by ich mal teda vyhľadávať a teda sú tam úplne zbytočné. Takže to je ďalšia vec, na ktorú si treba dávať. Správne pracovať s kľúčovými slovami, použiť ich v titulku, použiť v popisku produktu v danom listingu. Ďalšia vec je, že vstupujete na trh, ktorý už je nasýtený. Taký príklad môžu byť veľmi populárne hodinky a o hodinkách hovorím ako zaujímavej kategórii. Ale keď sa pozriete na eBay a začnete skúmať, aké hodinky sa predávajú, pokoľko sa predávajú, v akých množstvách a kto sú obchodníci, tak vstupujete na ihrisko, kde je naozaj poriadna tlačenica. A s tým súvisí aj ďalšia vec, že pokiaľ je takýto trh nasýtený, to znamená, že tých predajcov je tam veľmi, veľmi veľa, tak je buď potrebné sa posunúť tzv. Odum dál a hľadať nejakú vhodnú kategóriu alebo subkategóriu daného produktu a tým pádom sa nejak vymedziť. A tým sa dostanem tak k druhému kroku, že teda buď hľadám nejakú subkategóriu alebo inú kategóriu, v ktorej sa chcem umiestniť, alebo sa snažím nájsť niečo, čím by som sa mohol odlíšiť, čím by som mohol byť jedinečný. Keď sa pozriete na inzeráty takých tých lacných hodiniek, ktoré sa na eBay nachádzajú a pozriete sa na tie hodinky na AliExpresse, tak v podstate ten predajca, ktorý ich predáva za $1.50 alebo za $5, tak vlastne naozaj len okopíruje listing a není ničím výnimočný. Není tam žiadna pridaná hodnota pre toho kupujúceho a potom je tá otázka, prečo by ten kupujúci mal kupovať cez eBay, prečo by nemohol ísť na AliExpress. Na to by sme vedeli trošku dlhšie odpovedať, ale čo chcem povedať, pokiaľ sa ničím neodlišujete, pokiaľ nie ste výnimoční, nevytvárate nejakú pridanú hodnotu pre ten produkt, no tak jednoducho ten zákazník nebude mať dôvod od vás kúpiť a logicky pôjde po najnižšej cene. A vy nemôžete konkurovať pri všetkej úcte, pri všetkom odhade, nemôžete konkurovať čínskemu obchodníkovi, ktorý má naozaj čo by kameňom dohodil továreň a tam sa dohodol s majiteľom na tom, že mu tie hodinky bude vyrábať za 10 centov. Jednoducho takémuto obchodníkovi nemôžete konkurovať, ani keby ste sa pokrájali. Takže čím môžete ale konkurovať? Môžete konkurovať nejakou pridanou hodnotou. Aká tá hodnota má byť? To je na vás, vymyslite to. To sú tie hodiny. Rozmýšľajte, čím sa ten váš produkt môže odlíšiť, čím môže byť výnimočný, čím môže byť pre toho zákazníka špecifickým. Čo bude to pri tom produkte, čo vás odlíši od toho Číňana, ktorý to predáva za euro 50, za $1.50 a čím prinútite toho zákazníka amerického, európskeho, britského, nemeckého, aby si to kúpil od vás. Rozmýšľajte. Biznis je o rozmýšľaní, o kreativite, o hľadaní nových riešení. Ďalšia vec, ktorú som videl, keď som sa pozeral na niektoré inzeráty, ktoré nejdu, zase je to o tom, že neuľahčovať si to veľmi. Lebo naozaj brutálna lenivosť je to, keď idete na stránku AliExpressového obchodníka, nájdete tam nejaký produkt, tie hodinky, ktoré si chcete začať predávať na vlastnom eBay účte, na vlastnom listingu a zoberiete cakum prásk, všetko, čo tam je, obrázky, popisky, grafika a neurobíte nič isté, len copy-paste. No tak zase, takýto inzerát jednoducho nebude predávať, pretože čo myslíte, čo urobí tých 100, 200, 500, 1000 obchodníkov, ktorí tam skúšajú predať rovnakým modelom, urobia to isté. Zoberú ten listing od slova do slova, z toho AliExpressu alebo z iného takého veľkého portálu a posunú ho na ten svoj listing. A zase ako majú to tam, majú to zalistované, ale že by sa im to nejak veľmi predávalo, o tom vôbec nemôže byť ani reči. Dobre, takže máme, trh je nasýtený, neponúkate niečo výnimočné, nedali ste nejakú pridanú hodnotu, nepracujete s kľúčovými slovami. Ďalší dôvod, ste veľmi lacní. V biznise, pri e-shopoch existuje také pravidlo, že produkt by ste mali predávať za
trojnásobok nákupnej ceny. Poviem príklad, napríklad mám produkt, ktorý mi môj výrobca ponúka za 5 eur, mal by som ho predávať za 15 eur, pretože 5 eur je cena produktu, 5 eur je moja marža a 5 eur je nejaký marketing alebo nejaká režia, ktorú okolo toho produktu mám. Samozrejme, vy sa môžete pohybovať, ten násobok, ktorý môže byť aj pri centových položkách. Mám položku, ktorú získavam od dodávateľa za 50 centov a budem ju predávať za euro 50. Otázka pre vás ale potom je, že či 50 centov je naozaj dostatočne vysoká marža, v rámci ktorej máte svoju prácu, prácu svojho účtovníka, napríklad marketing a tak ďalej. Čiže v čom vidím výhodu je, že keď začínate obchodovať s veľmi lacnými položkami, to znamená rádovo jednotky eur, 5, 6, pod 5 eur alebo pod 5 dolárov, tak tam vidím prínos v tom, že sa na tom učíte. Ale že by ste na tom mohli urobiť nejaký veľký biznis, pokiaľ to nenásobíte, pokiaľ nemáte obrovský volume, to znamená, že nepredávate stovky a tisícky kusov z jednoho produktu a nemáte tých kusov veľa, desiatky, stovky, no tak vlastne nemáte reálne na čom zarobiť. Takže moje odporúčanie je nepredávať úplne lacné veci, ad jedna kvôli marži, že na tom veľmi nezarobíte, a ad dve profilovať sa ako tí najlacnejší, zase sa dostávate do cenovej vojny s čínskymi obchodníkmi a tam nemáte šancu túto vojnu vyhrať. Ďalšou nevýhodou, ktorá vás môže diskvalifikovať v tom, prečo tí ľudia od vás nekupujú, je, že, a zase sa dostávame k tomu čínskemu obchodníkovi, máte dlhé dodacie doby. To môže byť nevýhoda pomerne zásadná, pretože keď si zoberiete amerického zákazníka alebo kľudne aj slovenského, ktorí už sú rozmaznaní, a to sa týka všetkých nás, ktorí sme zákazníci, tak jednoducho dodacie doby v rozmedzi jednoho mesiaca alebo viac ako jeden mesiac sú naozaj veľmi, veľmi dlhé a jednoducho ako náhle to tam ten človek vidí a mali by ste to, keď už to teda ponúkate, že to napríklad dropshipujete z AliExpressu a máte listing na eBay, no tak by ste mali dať na vedomie tomu človeku, že jednoducho váš tovar bude mu trvať povedzme mesiac, kým ho dostane. A to vás môže diskvalifikovať. Americký zákazník, ktorý je zvyknutý na to, že z Amazonu dostane tovar za do 48 hodín versus budem čakať na niečo mesiac. OK, niekedy to môže zafungovať, ale nedá sa povedať, že by to bola konkurenčná výhoda. Dá sa to potom obísť tak, že ak máte produkt, ktorý sa vám predáva, tak si ho nakúpite vo veľkom a pošlete si ho k sebe do Európy. A predsa len tá doba dodania z Európy do štátov alebo niekam inám do Európy je podstatne kratšia ako z Číny. By the way, čínski obchodníci si to uvedomujú a začínajú zakladať sklady či už v Európe, v Amerike alebo v Rusku a tým pádom môžu eliminovať práve túto veľkú nevýhodu. Takže kľudne si napríklad overte, či obchodník, od ktorého budete odoberať tovar, či ten tovar nevie posielať okrem Číny aj z nejakej inej destinácie. Toto sú asi také základné chyby, ktoré naozaj na prvé prezretie takých inzerátov slovenských obchodníkov, začínajúcich slovenských obchodníkov, začínajúcich neúspešných slovenských alebo českých obchodníkov môžete nájsť. A naozaj, ako som povedal na začiatku, eBay nie je ľahký biznis. Je ľahké do neho vstúpiť, lebo nemáte povedzme žiadne vstupné náklady, pokiaľ teda nebudete posielať tovar klasickým spôsobom alebo budete ho dropshipovať, čo môže byť výhoda aj nevýhoda, ale je to o tom, že tomu biznisu sa musíte venovať. A to venovať sa znamená, že budete tráviť hodiny a hodiny nad výberom produktov, ich optimalizáciou, vylepšovaním, kustomizáciou, zvyšovaním pridanej hodnoty, komunikáciou s vašimi dodávateľmi, komunikáciou so zákazníkmi. A to proste neurobíte ako za 5 minút. Tomu musíte venovať nejaký čas, testovať tie produkty, dávať tam tie listingy, overovať si, kupuje sa to, nekupuje sa to, OK, skúšam, testujem, idem ďalej, nový produkt, na týždeň ďalší produkt, ďalší, testujem. Pokiaľ naozaj chcete mať biznis, dobrý biznis, profitabilný biznis aj na tom eBay, tak je logické, že budete tých produktov mať viacej.
základné už finančné pravidlo hovorí, že vaše investície by nemali byť všetky v jednom košiku. Nedávajte všetky vajcia do jednoho košika, lebo keď spadnete, tak sa vám to proste rozbije všetko. Ale keď máte tu na jeden produkt, tu na jeden produkt, tu na jeden produkt, máte napríklad portfólio 5 alebo 10 produktov a jeden vám vypadne z akéhokoľvek dôvodu, konkurencia zniží cenu o polovicu, alebo sa produkt prestane vyrábať, nemôžete ho ponúkať, no tak máte stále v zásobe ďalšie produkty, ktoré ponúkate, ktoré predávate a tie vám potom generujú zisk. Takže toľko k takým tým hlavným základným príčinám, prečo sa nepredávajú vaše listing alebo prečo sa nepredávajú vaše produkty na eBay. Je možné, že som na niečo zabudol, pokiaľ máte nejaký nápad, nejakú inšpiráciu, máte vlastnú skúsenosť, že prečo sa vám to nepredáva, tak určite dajte do komentárov pod týmto videom. Ďalšia vec, keď už o tom hovorím, pokiaľ vás zaujíma podnikanie na internete, chcete si pozrieť nejaký kurz, tak čeknite Akadémia osobného rastu, môj najnovší portál, nájdete tam kopec všelijakých online kurzov, aj tam aj kategórie podnikanie, zarábanie na internete, môžete si tam možno niečo nájsť. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, prípadne ho zdieľajte a takisto nezabudnite čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk. Pre dnešok je to všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu.